Ahoj, poviem ti niečo o najnovšom asistentovi jazdy na diaľnici, ktorý ponúka značka Kia. Je to mimoriadne komfortná funkcia, vďaka ktorej bude tvoja cesta ešte bezpečnejšia. Asistent jazdy na diaľnici sa aktivuje jediným spínačom. Umožní ti nastaviť rýchlosť a následne pomocou senzorov vopred určí bezpečnú vzdialenosť od vozidla, idúceho pred tebou. Ak vozidlo vpredu začne brzdiť, Kia EV9 sa prispôsobí a začne spomaľovať, aby udržala bezpečný odstup. Keď sa premávka na ceste vpredu zrýchli, EV9 opäť zrýchli na tebou zvolenú rýchlosť. Systém využíva senzory aj na čítanie vodorovného značenia, aby udržal vozidlo v strede jazdného pruhu. A je to len začiatok. Čoskoro bude v ponuke diaľničný pilot, ktorý nám umožní nahliadnuť do toho, ako bude vyzerať plne autonómne riadenie. To všetko je súčasťou úsilia spoločnosti Kia. Uľahčovať vodičovi prácu a zbavovať ho záťaže, ako aj spríjemňovať každú jazdu, aby prinášala viac uvoľnenia, pohodlia a predovšetkým bezpečnosti. Je to len ďalší príklad toho, ako Kia premieňa nápady na skutočnosť. Ďalšie informácie na kia.com. Kia. Movement that inspires.